Kamaráti, tento začiatok vám natáčam v podstate už keď sa udialo veľa vecí. Našiel som jedno brutálne miesto na rieke, kde plávajú poklady a mne sa tie poklady darí odchytávať momentálne. A v tomto videu budete môcť vidieť brutálne nádherné súboje s dvojlibrovým prútikom 2,7 metra a 2 libry Delfín Corsa Black Nail. To je strašné. K tomu môj osvedčený Naviak Sharks. Tú zostavu som vám chcel len na začiatku takto uzrejmiť, lebo budete vidieť strašné veci, čo sa budú diať s tým prútom. A pre mňa je to jeden z najsilnejších zážitkov, aké som na riekach zažil. Mega bomba raketa. Vidíte, aký som spodený. Tak máte sa na čo tešiť. Ideme na to a ukážem vám tie strašné jazdy a krásne ryby. Mám také miestočko. Už som išiel z jednej rybačky domov a v tom, že som zabočil, že idem pozrieť ešte jedno miesto, ktoré sa mi v minulosti pozdávalo, ale dám tam len jeden prúd, takže uvidíme, čo to spraví. Toto bude fakt taká záležitosť, že na špekulanta dáme také väčšie olovo, nech mi to zbytočne neťahá. Nedám tam žiadne kamene, lebo si myslím, že to je miesto, na ktoré ryby vyslovene chodia. Beriem si len raťošky a podberák, nič iné. Keď vidíte toto miesto, tak chápete, o čom rozprávam. Aj o tom podobejaní, aj o tom všetkom, ja sa tam neviem poriadne ani dostať. Ale toto je to, čo ja milujem. Wow, no tak túto podobať rybu. To bude sranda. Počkať. Tak. Taký nános bána. Poriadne hlboko musím dať hačošky, lebo to bude napevno. Tu ideme napevno. Musím to tak hodiť, aby som tento konár nechytal. Dúfam, že sa nešmyknem do vody. Počkej, musím to nejako vymyslieť, jak to tam hodím vôbec. Nechcem moc buchotať. Tak. Musím byť čo najviac potichu. No túto, keď mi dojde ryba, to bude sranda. Nie, trošku ďalej. Takto. Tak. Hop. Dáme. Mám silon bás kade. Tak. Nahodené to je. Deje sa vôľa Božia. Dúfam, že mi neukradne palicu. A všimli ste si to? Ja tam mám. To tam sú jalce. Ja som to tam nahodil a už aj bol prejazd.
Vy to možno tak dobre nevidíte, ja mám okuliare polarizačné na očiach. Tu vidím trošku inak. Dobre, každopádne necháme. Ešte musím postaviť podberák a nejako odtiaľ to vyliesť. Také miesto, že ani podberák sa mi sem nevojde. Už je tam bol prejazd. Čiže ja reálne premýšľam, že si sem aj sadnem, ty kokos. Mám auto otvorené. Ideme radšej ďalej, bude tu ticho. 90, 100, 120, hoši! No ako sme tušili. Len tento odišiel riadne. A riadne ďaleko. Ty kokos. Pozrite na to. Tak tento sa tento sa len tak nebude vzdávať. A mám ho na veľkú diaľku. A nemôžem ho pustiť už ďalej. Dvojlibový prútik koza. Ten musí vydržať. Musí, no. Som si povedal, že tú 2,5 librovú verziu som nezlomil. Tak uvidím, či zapnem takú rybu s touto dvojkou, že dokážem zlomiť. No tak toto bude prúser. Ty nesmieš ísť hore prúdom. Kámo. Ty nesmieš ísť hore prúdom, lebo tu ja mám strom. To ty nevieš. Ty kokso. Dobre, trošku ho povolím. Trošku ho môžem ešte. Ale nie moc. Mám ho dosť napevno, naozaj. No ale s tým podeberaním toto bude zaujímavé. To som si uplietol na seba bič. A vyzerá to byť aj celkom dobrá ryba. Ale tak predsa len ten prúd jej pomáha. Je silný prúd momentálne. Len ja ho nemôžem pustiť, aby mi vyšla dopredu. Lebo keď mi vyjde dopredu, je to prdeli. Pekný kapelko, není to obor, ale ako hovorím v tom prúde, to je ryba s príbehom toto. 15 minút som to tam mal nahodené. Krása. Ale ešte sme nič nevyhrali. Ešte sme absolútne nič nevyhrali, lebo jemu sa to už... Poďme. No túto balancovanie s tým prúdom, to je... Tu mi skoro nič nepruží. Poď kámo, ty tam nesmieš ísť. Nie, tam nie. Vidíte, o tomto som hovoril. Že tam ho nechcem pustiť. A on vedel, kam má ísť. Tam to troška posekáme. Dobre. Ne, tam ne. No toto bude zaujímavé. Najlepšie by mi bolo, keby tuto sa nadýchne. Ježiši. Dobre. Koho sme spadli do vody. No a tu keď sa... Tu, poď sem. Poď kámo. Nemám ani šokovku, mám len čisto silón. Mambu. 34. No, poď kámo. Ne, tam nie. Tak a sem.
Sem, poď. Nie je tam. Mám ho aj so stromom. Je tam. Toto je ono. Toto je moja krvná skupina. Bomba. Dobre, a iba aj vonku. Zadýchčaný som. Ale bomba. Akčila, teraz otázne troška ho musím nejako vymyslieť, ako ho odtiaľ to vyberiem a ako ja s ním vylezem hore. Ako není veľký, len tu sa ide po štvornožky na toto miesto. Ja sem asi takto jeho ešte na chvíľočku nechám. No, takto. Donesiem vaničku bližšie. A aby som ho nemusel nosiť, lebo som ďalej troška od tohto miesta. Bomba, ale toto som veľmi rád, že sa to podarilo. Jo, luxus. Dobre, a ideme hore. Toto nám troška zavadzia. Tak, ideme hore. Jo. Jaké krásne fialky. Po zábere, keď som ho videl, jak sa mi prehodil na hladine, tak som si myslel, že je menší, ale není to až tak malá ryba. Krásny bojovník, to bola bomba. A toto, o takýchto zážitkoch, toto mňa baví, takéto divočiny. Dobre rozbúchané srdce, ty kokso, ide mi adrenalín. Ale krásny je, bomba. Idem ho pustiť a skúsim to tam ešte raz nahodiť. A skúsim vám natočiť záber, bola by sranda, keby to máme celé v priamom prenose. Dobre, tak ideme, druhý pokus. Dobre, úplné topánky. Jo. Všetko pripravené. Ešte kameru dám aj druhú. Juj. No, drž aspoň trošku. Ešte ten breh sa mi úplne rozpadáva pod nohami. Tam, jak sme to mali aj. Toto je dobre, super. Ježiš, jedna halúska, druhá halúska. Dobre, ale je to tam. Je to na svojom mieste. Tak, klip, bez klipu na takýchto miestach ani náhodou, kamaráti. To máte, neviete, jak ho máte po ulici. Zložíme podberák. To je veľká výhoda takýchto miest, keď sú takto popadané stromy a podobne, že chytáte vyslovene medzi nimi. Ja viem, je to riziko, musí to človek ovládať, není to ľahké, lebo tam každá jedna blbosť, každý jeden výpad fakt je veľmi dôležitý. Takže tak, ja si zapnem túto druhú kameru. Poschodák. Ujede. Kurva, to je pár. Ne. Zlomím mu. Ne, kámo. Ne, poď sem. Fú. Zase prešla chvíľočka a už aj je tam.
ale nechce ísť sem ani v náhodou. Kokos. Všetko drží 100% zatiaľ. To je len dobré. Ale však ja som tu pol hodinu, kámo, a už takto. Druhá ryba. Dobre, tu sa troška postavíme. Kúkneme. Ježiši, tak. Kamaráti, ten je väčší. Kamaráti, tak ten je väčší. A ten je o dosť väčší. Už som povolil trošku aj cievku. Tuto mám taký priestor na súboj, tam, kde sa práve nachádza. Tam za tým stromom, kde možno práve nevidíte. Tak tam si ho v podstate môžem držať, ale on teraz ide veľmi zle. Teraz ide veľmi zle. Tam nejdeš. Sem poď. Tak toto je pekná ryba, kamaráti. Poď, kámo, poď. Poď, ja ťa potrebujem sem dostať. Poď. No. Nehop tam pri tom koreni. Poď. Poď sem. Nech... Nie. Ježiši, už som ho skoro vykvačil. Poď sem. Nie. Ja s ním bojujem na 1 metre štvorcovom, kamaráti, toto žiadna sranda. Poď, ja ťa potrebujem teraz, aby si sa takto nadýchol. Poď ešte. Nie dole, pozrite ha. Normálne mi vliezol pod to. Poď sem. Ty kokos, to je ryba. Čo ti debe, mamo. Mamo, yes! Je tam. Bumbo. Kokos, kúkajte, ja ho mám aj s tým stromom. Fuck. Musím to nejako dostať pod to strom. Tak, yes, je tam. Poď bližšie. Wow. Ale tento je. Tak toto sa mi sníva. Kamaráti, ten je brutálny. Neviem, ako ho odtiaľto dostanem hore. Asi odriznem silon. Nepôjdem s prútom. Normálne odriznem silon. No, spravíme to tak, lebo ja nevynesiem jeho aj udicu naraz. To nedám. Odriznem silon. Počkaj, asi tu niekde. Tak, naviažem to na novo, sa idem na to. Počkajte, musím sa postaviť nejako. Stĺpla mi totálne noha. Konec silónu si zachytím sem do klipu. Ten zostane tu. Alebo môžem ho vyhodiť zatiaľ hore. No tak to hodí hore. Ty vole. No. Tak to je ryba. Tak to je ryba, kamaráti. Ty vole. No, čo ťa musíme nejako dostať hore. Poď. No, ty Je to tam, kamaráti, mne sa toto ani nesnívalo. Takúto rybu. To je Vyfoď nás! Dobre. Tak toto je. Delovú ryba. Nádherné niečo. Celého ma ošplichal. Bomba. Krásny je.
Toto je ono. Nádhera. Nádhera. Já si ťa najdu! Teda v Praze! Tak a som tu znova. Nedalo mi to hneď po robote, som letel tým smerom a chcem to skúsiť. Zase mám niekoľko hodín čas. Včera som mal toho času extrémne málo a za ten krátky čas, čo sa podarilo, to bolo niečo neskutočné, však sami ste mali možnosť vidieť. Teraz som sa vrátil na to isté miesto. Znovu taktika presne tá istá. Nebudem nič meniť, nebudem ani druhú hodicu vôbec riešiť. Všetko idem len s jedným prútom. Hodím to tam a idem staviť na istotu, tak ako včera. Milujem, keď nájdem také miesto, proste, ktoré ma takto prekvapí. A ešte mi dá také nádherné ryby ako včera. To bolo niečo neskutočné. Je to bomba a preto si to aj veľmi vážim, lebo vyslovene som si to miesto vlastne našiel sám a není to žiadna stálková záležitosť. Tá radosť z toho úspechu je oveľa viacnásobne vyššia, keď za tým cieľom si vlastne dojdete sami. Proste stačilo to nájsť, položiť to tam, veriť tomu, bojovať v nenormálnych podmienkach, ale to je ono. Takže idem na to, nebudem sa už zdržovať zbytočne, už som teraz stratil 1,5 minúty. Že ideme to tam položiť a budeme veriť, že to vybuchne ak čo je. Tak, dneska je troška vyššia voda, ale tá pôjde teraz pomaličky dolu. Po ceste som si ešte aj háčik stihol pichnúť do prsta, takže som úplne spokojný. Ak to si sem položím, vidíte, jedna reťožka, druhá reťožka, GoPročko, podberák, nič viacej. Tu mám takto prútik. Viete čo, to som si tak pichol trošku. To je nič. Akiaľ nezostal háčik, tak je všetko v poriadku. Tak. No, troška mi to tečie, ale to je... Dobre, zapichneme reťožku. Poriadne hlboko ako včera. No, ste videli, čo tu tie ryby dokážu robiť. Tak to je ono. Ale dojití tam. Servítky nemám nič. Dobre, už sa vypere. Kameru dám na koniec. Odložím ešte podberáčik. Čo mi to tu lieta, aký čmeliak. Dobre. Tak to odtiaľ neújde. Môžeme to nahodiť. Dávam len jednotku. Jednu 20 mm guličku. Ešte aj nahadzovať v takýchto podmienkach. To je dosť také šlijaké. Troška zlý pohyb, už aj to mám zachytené volákom konári. Vidíme, takto. Tam to bolo včera, tam to dáme aj dneska. Ja. Tiahneme cievku. Tak, aby to nemohla iba vyťahnuť veľmi ďaleko. A za ďalšie zase, aby nám nevytrhlo údicu vlastne z rácošky, takže tá cievka musí byť tak nastavená úplne ideálne. Tento zadný klip bez toho, takéto niečo ani nevymýšľajte, lebo to je hazard. Pri takých veľmi silných záberoch to je ozaj hazard. Dáme aj dneska ďalšiu kameru, keby prišiel záber, aby to bolo vidieť.
a ideme si sadnúť hore. Nemôžem sedieť takto hneď pri udici. Mohol by som, ale je to tu veľmi strmé, nedá sa tu sedieť za jedno. A za druhé, tu musí byť absolútny kľud. Tichučko, kľud, žiadne pohyby. Tá ryba musí tomu veriť tak, ako keď tu absolútne nikto nie je. A potom preto sa aj odváži prísť takto blízko a aj také veľké kusy behom takého krátkeho času. Takže uvidíme. Trošku ešte ten prúd, keď sa utlmí, že bude slabší, tak potom to bude lepšie. Teraz ešte dosť bordel ide, ako pozerám. Aj mi to chytá trochu do silónu. Uvidíme, hádam to nebude vadiť. Ako vidíte, mám tu strašný bordel. Viem si spraviť druhý prúd. Šokovku nedávam na schvál. Ja verím tomuto silónu Mamba. To je raketa. Vydrží to, však mali ste možnosť aj včera vidieť, že koľkokrát sa mi tam tie ryby obchali do tých prekážok a vydržalo to. Takže a viem, že logicky čím hrubšia tá šokovka, tak tým je to viac nápadné. Takže tá ryba nemá voči tomu až takú dôveru. Preto radšej budem trošku riskovať. Dám tam tú 0,34 kmeňák bez šokovky. Viete čo, keby tam boli vyslovene škeble na tých prekážkach, tak nenechám čisto vlasec, ale dám šokovku. Ale v tomto prípade, keďže viem, že na tomto konkrétnom mieste sa tie škeble nenachádzajú, že vlastne by sa mi to dalo čisto len o nejaký strom a tak to proste risknem. A mám to už odskúšané, nebojte sa, není to len tak, že riskujem, že vyrežem tú rybu, že to je hlúpe. Ja to mám odskúšané už na veľmi veľa rybačkách. Aj na Malom Dunaji som to napríklad chytal v totálnych prekážkach, čisto len s týmto silónom. Niekto povie, že vlasec od delfínu, že to je slabota a blbosť a čo ja viem čo. Kamaráti, 0,34, keď vydrží takéto podmienky, tak to určite blbosť není. A za ďalšie vlasec, nadväzcová šnúrka, háčik vám rozhoduje o tom, či budete úspešní alebo nebudete. Teraz som si to tam trošku určite rozplašil s tým jalcom. Nevýhoda tých hnusných jalcov, že už keď oni začnú brať, tak zbytočne len plašíte to miesto, kde potrebujete, aby bolo čo najviac kľud. No. A tie potvoji, oni sú také hlúpučké, že sa vrátia hneď behom chvíli. Mal som, že jalcov som dokázal ťahať, že vytiahol, nahodil a o minútu ďalší záber, ďalší jalec a takto. Vlastne to sú také v úvodzovkách hlúpe ryby. Kapor, keď sa vyplaší, tak ten sa tam nelúbi moc vrácať, alebo keď vie o tom, že tam je nebezpečie, tak mu trvá dlhšie, dokiaľ nadobudne nejakú dôveryhodnosť voči tomu miestu a vráti sa tam bez problémov. Takže pri kapríkoch je to trošku také ťažšie momentálne, no však. Dobre, tento prútik mám spravený, ale nejdem ho vôbec ani nahadzovať. Inak tento prútik, mali ste možnosť včera vidieť, jak to dal. To má 2 líbry. 2,7 metra a 2 líbry. Ja si pamätám pred 2 rokmi, keď sme ho skúšali v Prahe na výstave, tam ľudia odpadávali, nechápali kokos, že akú to má parabolu, proste taký tenunký prútik, však to je jak privlačový prút. Pěkná je. Pěkňučka. Kolik stojí ona? Prútik za 50 € a mali ste možnosť. Silný prúd vody, prietok, veľké ryby, prekážky. Bomba. Veľká, jedna ryba, druhá, dobre, taká menšia, ale jeden bol koň, tam nemáme sa o čom baviť. V takom prúde ťaha takú veľkú rybu. Bomba. Uvidíme, čo dneska bude. Jak som prišiel z práce, ja som naposledy jedol o 11. v práci, takže som aj poriadne hladný. Ak mám takúto bublaninku od maminy, som si zobral. No však, možno niektorí ste postrehli aj moji videá, že moji rodičia bývajú hneď vedľa. Takže ja mám prísun takýchto potravín dosť častý, čo je super. Predsa len
Niektoré veci fakt maminky vedia najlepšie spraviť. Nepoviem, že Slavkina bublanina je zlá, ale tak viete, čo myslím. Ježišmaria, to sú porce. To je jak pro vrabca. Lieta, vole, aj sa jdu vychcát. To už bude vec. Žiadny kopanec, nič. A čo sa stočil? Ide hneď sem. Oho, ty si aký odvážny. Počkaj. Oho. Dobre ryba. Len tento to zobral úplne inou taktikou, jak henty pred ním. Ty kokos, zdolávam s prútom pod vodou. Ty kokos. Dobre. A zase tá mamba. Ty kokos, tu som to zachytil. Dobre ma to Ježiši. Ten náš čil dal bomby. Dvíhať ľudicu nemôžem vyššie, lebo zase tu mám stromy. Toto je taká najčistejšia cesta momentálne. Ale už to asi trošku utiahneme. Už je moc ďaleko. No, ide do korita. Či odvihneme troška prúd. A ideme zase dole. Toto je ono. Toto je on, čo. Z dolávačky dole hlavu s prútom to balde nedáte. Pozrite na to, jak to pracuje. Nádherné niečo. Kokos, dobre. Stále ťahá, ale už nemôžeš. Už som ťa zase pribrzdil o niečo. A není taký veľký. Poviem, že ten čerajší, ten veľký pupkač, ten bojoval zatiaľ najmenej. Ten prvý bol dosť dobrý bojovník a toto je blázon. Ale neviem, až kam ste ísť, toto mám už extrémne ďaleko. Brzdím. Ešte brzdím. Pozrite na to, ten prúd. Ty kokoša, mi ho polámeš, kámo. Toto si vyťahol strašne veľa, ideme naspäť. Ty kokošek, ja ho mám dobrých 40 metrov dole. Nič, toto už úplne brzdím a ťahám. Toto sa inak nedá. Pozrite, kde mám lúčku, pozrite, kde mám špičku. Toto sú zdolávačky. Zaťahnutá brzda, čil na krv a ideme. Už viem, prečo ma včera tak bolel chrbát. Slávka, keď aj dneska dojdem taký, tak aspoň vieš čoho. No, ideme stále. A mi vytiahol z tej cievky dobre ďaleko. Ale už ho mám na takých 15 metrov. Už sa to zmenšuje. Nechcem, aby mi behol po tento beh. Tam mám presne takú sprostú prekážku, na ktorej by to mohlo oddebať. No, tak toto je zatiaľ najdlhší fight. Z tých troch tento určite vedie. Trošku povolíme. Keby dal taký silný výpad. No, takýto, presne tento som myslel. Ale raz hore, raz dole. Proste tu. Nechcem sa nejako chváliť, ale tu fakt musíte vedieť, ako zdolávať tú rybu. Ja som ich zdolal už, to sú už čísla s 100 nulami. Takže
presne vedieť, čo kedy spraviť, aby tá ryba išla tým smerom, ktorým chcete vy. Nie vždycky sa to darí, samozrejme, to neexistuje také, lebo niekedy tie ryby vyslovene sa správajú úplne inak, ako dáva logika, alebo tie ryby pred nimi. Takže sa to môže často meniť. A není fakt veľký kokos, ale je to strašný bojovník. Tento, je to bangor. Ježiš. Nádherné niečo. Toto sú súboje, na ktoré sa nezabúda. Lebo tento ma zatiaľ vyškoluje naozaj krásne. Dobre kámo, no, tam už nechceš ísť. Tam už nechceš ísť, poď sem. A stále sa mi drží v tom najsilnejšom prúde. Potvora jedna. Vie čo robí. A musí tam háčik, nadväzec, každý jeden uzlík. Proste to všetko musí tak držať v týchto prípadoch, že dovidenia. Už ťa máme bližšie pod z tých konárov. Tam sa mi to ne... Presne tak. A sem poď. Poď sem ku mne, poď. Pozri ťa, dole hlavu zdolávam. Dobre? A teraz takto dole hlavu. Teraz takto. A teraz ťa mám tu. A ty musíš ísť. Nie. Ne, kámo. Pozri, čo robí. Vidíte, čo spravil? Vidíte, čo spravil špekulant? Pozrite, jak sa mi tam... No. A vidíte to? A takto dokážete strátiť ryby v prekážkach. Oni toto robia. Ja ho potrebujem nad to. Tak, poď. No, poď sem. No. Už tú hlavinku. Poď sem. Nie. Poď sem. A je tam. Judum! Vidíte, jak sa zdolával od gudica nad hlavu. A včerajší scenár zase som aj tohto podobal s tým stromom. Čiže to musím tak vykvačiť odtiaľ. Hlavienka, už naozaj teraz presne viem, z čoho ma ten chrbát včera tak silno bolel. Tento mi dal zabrať za dvoch tých včerajších. Vidíte, radšej takto som dal zase podberák cez tú raťošku, nech je on vo vode, zatiaľ si ja pripravím foťák, vaničku, vodu si naberiem do kyblika. Tretia ryba. Tak a dneska zvuk už aj s mikrofónom. Včera som fakt nestíhal a nemal na to ani vyslovene čas, ani chuť riešiť mikrofón, ale dneska som ho už dal. A čo som hovoril o tom kapovi pri tej zdolávačke, že nie je až tak veľký. Kamarádi moji, milil som sa. Lebo to jeho veľké brucho bolo skryté pod vodou a pritom je to naozaj macatá, krásne stavaná ryba, ktorá v budúcnosti podľa mňa dorastie naozaj do krásnych rozmerov, ak náhodou nejaký podliak sa nenájde a neskončí jej púť, ale je nádherný. Krásna, zdravá, silná ryba. Pozrite tie ústa, to je nádhera. Toto dokážu mať len takéto riečne mohikány. Krása. Ten súboj, to bolo čo? Krása. Bomba. Idem ho pustiť a ešte hádam aspoň jeden. Nech máme dvojičku ako včera. A čo chcem upozorniť, dôležitú vec. Predstavte si, ako tú rybu by som púšťal bez toho saku. Nemám šancu normálne šetrne pustiť. Aj toto je už také všelijaké. Čakám, kedy sa tu zdrbem. Dobre. A už aj tam. Vidíte, jak je to? To je veľmi vysoko, no sa to nezdá, to som natiahnutý poriadne. Však aj podoberám tak, že držím podberák vlastne za úplný koniec. Z prútu som zase odhryzol silón, aby som nemusel vyťahovať kapra hore behom a v druhej ruke ťahať prút. Tak som odhryzol silón a tak som išiel iba s kaprom. Aj to nie je zlá vec. Radšej obetujte ten jeden úzel, uvážite to za chvíľočku. A vymyslel som to vlastne tak, že čo som vám povedal, že na tejto som vlastne ten silón odhryzol. Tak si zoberiem tú druhú, čo mám vlastne pripravenú. A nahodím tu a medzi tým, keď tá bude už ležať ve vode,
tak si túto vlastne naviažem, ušetrím pár minút. Keď máte tak málo času ako ja, každá minúta je vzácna. A ďalšia veľmi dobrá vec, čo som vám neukázal, keď si chcete nabrať vodu a nemáte takýto kýbel, tak na takýchto miestach môžete akurát tak prť. Bože, to čo sa zapalo? Palník. Toto tak ľahko asi nezastavíme. Ježišmaria, pozri. Ty kokos, ten deje až. No musíš naspäť, kámo. Scéna sa opakuje. Ty, ale tohto zastaviť, to už nebola sranda. To už ozaj... Toto už ozaj není sranda zastaviť. Ale už by som mal začať otáčať. Lebo sme v prúseri, keď sa neotočí. Ale už aj sme. A už je prúser. No a čo ďalej? Či čo som to tu? Ty kokos, ja som ho nové preťahol cez tie korene. Čo? To je jaký kaber? Hej, kamaráti. Tak toto je koň. Toto je... Dobre, zdolávačka dole hlavu. Ty kokos, on vyjde ma ísť tento. Toto je stará vychcaná ryba. Ten je veľký. Videli ste, jak sa vyhodil kokos, jak keby bol žralok. Ten je veľký. A pekný, čierny. Kokostá farba. Mňa by som čo potreboval, keď je takto blízko, nech sa nadýchne. Ešte nech sa nadýchne. Tak tento je. Ten je brutálny, kamoši. Ten je brutálny. Nechcem ho už moc púšťať, lebo tento strašne vymýšľa. Nechcem, aby išiel ďalej. A potom zase by mi išiel len tam. Keď už raz tam išiel, tak by zase vymýšľal. Radšej potrebujem... Nech sa mi drží tu vo lade. A nech sa unaví takto na krátku vzdialenosť. Ale to je veľmi krásna ryba. A taký tmavý, biele brucho, čierny vrch. Ten je krásny. Potreboval by som dať udicu hore, aby som mu nadvihol ústa nad hladinu. Tak. Bo on keď sa nadýchne, nabere si troška kyslíka do úst, tak bude ľahší. A mu sa potom horšie pláva. No, tak to ťa potrebujem. A čiže ťa potrebujem dostať medzi tieto dva konáre, ale ty s tým nebudeš tak ľahko súhlasiť. No poď, kámo, poď. Poď medzi tieto dva konáre, poď. A spravíme to tak, jak s tými predtým. Už to mám troška nacvičené. Vidíte ho, je nádherný. Nádherný je. Ja to musím spraviť tak, že teraz si chytím prúd v podstate, kde mám spoj. A dám si udicu nad hlavu. Mám udicu nad hlavu. Mám. Je tam. Čo ti? Není, že obor nemá 20 kg, ja môžem iba 20 kg. Ale jak vyzerá, tej farby, ty vole, tak tento je nádherný. Dobre, nebudeme to ani zdržovať. Hryzem silón, nehávame udicu dolu. Neviem, jak sa mi to tam zamotalo. Bách. Dobre, nepolámal som mu. Není zlomená. Vodu mám hore. Ty kokos, tu je prístup. Dobre, vodu mám hore, takže rybu. Ježišmaj. Rybu môžem brať, ale neviem, jak ho vyťahnem hore. Toto je veľká ryba. Troška si ho namotám. Tu zachytíme a ideme.
Pri vyberaní môjho háčika som prišiel na to, že on má ešte jeden háčik v ústach, zarastený normálne. Tak mu ho vyberieme. Len bez peránu to nie je šanca, má to strašne hlboko. Tak, pozrite na to. Chudáčik, ako ho tam musel mať dlho, tá šnúrka je už normálne rozpadnutá. Takže niekomu otrhol. Dobre, máš to vonku, kámo. Fuj, hnusný háčik, bre. Aj som ti pomohol trošku. Som z úst aj starý háčik, normálne už taký, kto vie odkedy ho tam mal. Normálne zarastený v mese. Ale tá moja vydržala a tak to má byť. Pozrite na ňo, majestátna, krásna riečná ryba. Wow, tá hlava, bomba, krása. Wow, pozrite na to. Toto je ten správny adrenalín, ktorý som ja potreboval. Takéto jazdy, tieto súboje. To je mega. Naozaj krásne. Teraz sa stane asi prvýkrát, že vyťahnem z tohto miesta prúd bez toho, aby neprišiel záber. Už je dosť hodín, mám toho od rána naozaj dosť. Som po práci, ešte cesta domov. A všetko vybaliť, prídem domov, dám sprchu, padnem do postele a idem spať. A zajtra ráno zase do práce a takto kolobeh. Zajtra pravdepodobne nebudem stíhať sem ísť, ale chcel by som ešte možno v stredu, keby sa dalo. Keby som to stihol, tak by som sa tu ešte zastavil, lebo samozrejme tu sa aj podmienky menia, aj všetko. A keď ja nájdem takéto miesto, tak vtedy sa snažím to naozaj vyťažiť z toho miesta, čo sa dá, lebo viem, že o pár dní to už vôbec nemusí tak byť. Tá ryba... Ja som mal skoro záber v priamom prenose. Predsa tá ryba... Ale niečo sa mi tam otá. Predsa tá ryba, ona nezostáva na tých istých flekoch po celý rok. Stále mení tie miesta, však rieka je rieka tu. Ona môže byť raz tu, raz môže byť o 5 km niekde úplne inde. A to sú tie obrovské rozdiely v tom. No. Tu je tá moja legendárna zostavička. Bola, kedy som používal na týchto ťažkých rybačkách na rieke Stalks X 3 m 3 libry. Výborný prúd, ale ja som chcel ísť ešte do väčšieho extrému a preto som si vybral 2 libry. Ako ste mali možnosť vidieť, čo ten prúd vystrájal, to bolo úplne brutálne. Vidíme sa pravdepodobne o 2 dní a uvidíme, čo sa udeje. Uvidím. Pánové už budou odcházet. Repete. Deň 3. Všetko na svojich značkách. To trošku doladíme ešte, aby to bolo tak, ako to má byť. Cievka musí byť ideálne, ako som už včera spomínal, ani zatiahnutá, ani moc na voľno. Tak je tu deň 3. Uvidíme, čo sa bude diať. Dneska mám takú v úvodzovkách poslednú šancu, lebo majú prísť také dosilné dažde. Takže za jedno sa rieka zmení, za druhé tieto miesta bude to extrémne blato. Proste tuto nevyliezol by som, ani by som tu nedokázal sedieť, ani stáť, ani nič na tomto brehu. Toto by sa tak šmíkalo, že nereálne chytať z týchto miest. Takže preto som išiel aj takto hneď z práce dneska znovu aspoň na tie 3 hodinky využiť. Ako som povedal, že ak máte nejaké produktívne miesto, viete, že sa vám tam tie ryby zdržujú, dajú sa odlovovať, tak treba ten čas využiť a ako sa dá. No. Lebo neviete, dokedy sa tá ryba môže zdržať
Ja si myslím, že dávam tomu ešte pár dní a tá ryba, možno už po týchto dažďoch, ktoré prídu, tá ryba proste odíde odtiaľto. Lebo viem už približne, ako tá ryba vlastne reaguje na rôzne zmeny podmienok, či teplo, či ročné obdobie, dažde a podobné. A myslím si, že tu v tejto lokalite sa tá ryba už držať nebude po tých dažďoch. Ale možno sa mýlim, možno sa sem ešte vrátia, alebo dokonca tu zostanú nejaké kusy. Ono to nikdy nemôžeme povedať nejako, že na 100%, že ako to je. To je nemožné. To človek nikdy v živote nedokáže na 100%. Lebo veľmi často sa stane, že proste tá ryba zareaguje alebo spraví niečo, čo my absolútne nečakáme. Myslíme si, že v tomto období bude sa držať také a takej hĺbke, jak bola, kedy sa tradúvalo, že cez zimu vlastne v zimných mesiacoch sa ryby držia len v najhlbších miestach štrkovísk a podobné. A napríklad ja 30. decembra na Kráľovej som chytal ryby vo vode, ktorá bola po vajca. Metrovej vode. Takže kde tam vtedy vlastne bolo to naše pravidlo absolútne nereálne. A úplne sa to vymklo tomu, čo si všetci mysleli. Všetci chytali v tom roku, si pamätám, na Kráľovej dolu, lebo tam chytajú tí veľkí rybári a v hlbokých vodách a podobné. Tam bolo, že bývak na bývaku a podobné, že fakt, že veľa rybárov. A v tejto časti, vtedy, aktuálne som sedel ja sám. To bolo rok 2021, sa mi zdá. Sedel som tam ja sám 3 dní, tam nebolo jediného rybára ani na jednej, ani na druhej strane. A každý si myslel, že proste tej plitké vode ryba nebude. A ja som tam mal niekoľko ryb cez 15 a podobné, 2 ryby cez 20 a takto, že... A väčšina bola z také malej vody. Takže... Aj teraz si neodvážim povedať, že či tá ryba tu vydrží. Uvidíme. Veľká zmena počasia, aj teploty, aj všetko sa to úplne zmení. A predsa len rieka je rieka. Tá ryba dneska môže byť tu a zajtra môže byť o 5 km nižšie, čo sa nám potvrdilo už niekoľkokrát. Aj na tých úlovkoch to vidíme a poznáme už niektoré ryby z tých riek, že raz sa chytajú tam, a to dokonca hovorím aj o veľkom Dunaji, že ryba sa chytí na Hrušovskej zdrži a potom následne sa chytí na rieke Morave. Alebo opačne, neviem už presne ako to bolo, ale chalani z Danube Fishing sa mi zdá, že nedávno toto dokumentovali a zistili, že je nejaký veľký kapok, že sa takto chytilo. To sú strašné kilometre rozdiely proste. Není to, že hopšup kúsok. A rieka Nitra takisto, Malý Dunaj takisto. Takže váh, chytí sa tá ryba dolu na Kráľovej a potom o rok sa chytí, ja neviem koľko kilometrov nad Kráľovou a podobne. Takže tá ryba vyslovene tie miesta mení, migruje a určite si nemyslíte, že teraz, že tam, kde chytá solnica a zbadáte ho tam, že tie ryby tam sú a čakajú na neho alebo niečo podobné. No, takže tak. Toto mám vybavené, ja si idem sadnúť ďalej. Nebudem si to tu plašiť mojim pohybom, tak nechcem, aby tá ryba, aby som si takýmto spôsobom kazil tú rybačku, takže ja sa presúvam trošku ďalej za taký strom, tam ma tá ryba absolútne nebude nijako vnímať, či moje pohyby, alebo moje slova, alebo niečo také. Takže presúvame sa ďalej od udice o pár metrov a uvidíme. Zatiaľ mám bilanciu 2 akcie po 2 ryby, takže 4 kusy. Uvidíme dneska. Možno nič, možno viac, možno jedna, možno... Uvidíme. Na tej rieke to je stále otvorené a každý jeden záber môže znamenať takú rybu a môže znamenať takú rybu, že vám zmení celý rybársky život. Viete, ako to myslím, že chytíte takú bombu, že vás to vystrelí do vesmíru. Aj keď na tejto rieke sú tie obrovské ryby, napočítam ich na jednej ruke a to ešte aj niektoré prsty mi zostanú zatvorené a tak. Takže tých obrovských ryb na tejto rieke nie je veľa. Ale prečo nie? Stať sa môže. Rieka je rieka. To je na tomto krásne. Dobre, idem, už moc kecam. Sakra, prišiel som k miestu. 2-krát mi to tak silnejšie píplo.
Nechal som to chvíľu, tak ale 15 minút neprišlo nič. Tak som išiel pozrieť, vyrazené olovo a montáž úplne tuto pod brehom. Takže stratil som zbytočných 20 minút, ale nevadí. Hodíme to friško naspäť. Tak kamarádi, pomaličky už začínam baliť. A toto je aj jeden z takých dobrých zaujímavých príkladov, že vidíte aj v tomto mojom prípade dneska neprišiel žiadny záber od kapra a tá ryba už môže byť úplne všade inde. Alebo môže to mať za dôsledok hoci čo iné. Môže to byť tá zmena počasia, ktorá má zajtra nastať. Má byť veľké ochladenie, dneska 18 stupňov, zajtra má byť už len 8. Môže to byť proste aj to, že tá ryba sa tu zdržala len nejaký čas a proste odišla hore prúdom, dolu prúdom, môže byť úplne hoci kde. Takže takto to bežne funguje v praxi. Netreba sa dať na miesto, že jo, ten tam zachytal, tak idem teraz aj ja. Vidíte, stačí 2 dní a už tá ryba tu proste nie je. Alebo možno ak aj je, tak je neaktívna, alebo je tu v menšom množstve. Dobre. Na to odpoveď momentálne Na to odpoveď momentálne nepoznám. Mám ešte tú udicu jednu nahodenú, ale za nejakých 15 minút budem baliť. A tak, uvidíme, či sa tam ešte niečo ukáže. Stále nádej zomiera posledná, ja ten prúd tam nechávam do úplného konca. Pobalím všetky veci a až posledný pôjde ten prúd von. Takže šanca je tam stále a budem veriť. Do toho zotmenia vydržím. Slniečko už zašlo skoro, takže už len pár minút a pôjdem to pobaliť. Dočkal som sa. Je tam. Ide úplne pod behom, to nie je dobré. Nemôžeš ísť tam až. Nejdeš, prepáč. Ty kokos. Tam je už panutý tom. Ty kokos. Za co mi ide? Kokos. Takže oplatilo sa zase čakať úplne do poslednej chvíli, kamoši. Akurát som dovolal s kamarátom. Sa pýtal, čo je aká situácia. Hovorím, má všetko je prdeli. A iba sa stiahla už odtiaľ, to už tu pravdepodobne nebude. Ale je tu ešte stále. Stále tu je. Nechoď mi úplne pod ten breh do iti. Odraz sa odtiaľ. Pozrite na ňu, fúha. Toto je veľký fighter. Musím sa nakláňať čo najviac, aby som dával vlastne silom čo najďalej od môjho behu. Pozrite, zase stojím jak kaskadér. Ale nepúšťam ho, nedávam mu. Ježiš. Prepáčte, že tak dýcham, ale ten, kto vie, tak vie, čo vlastne ako to funguje, lebo adrenalín vám vyletí na takú mieru, že vám to tu obkecávam, ale musím si dávať bacha, lebo už iba úplne zmenila taktiku a teraz ide úplne inak, ako chceme. A ide nám pod tento veľký strom, to nie je dobré. Pustil sa proti prúdom, došiel na to, že sakra, vidíte ho, tu je. Zase som to otočil, wow, bomba, jaké vlny dáva. Ty kokos, jak to uplo, už som sa zlakol, že je po ňom. Pozrite, ja to skúsim teraz doľava, takto dole hlavu. To je čo? Dole hlavu, nad hlavu, šelijako. Ty kokos. Len to dáva. Ale som veľmi rád, že mám tieto dvojlibrové palice, lebo tieto výpady, to by mi hociaký prúd nezvládal. Takto pekne korigovať. Kde je? Tu ho mám, pozrite, na takto, na kúsok. Opa! Wow, pekná ryba, moc pekná ryba, wow,
Pozor. Ide nádherne. Tak toto je veľký fajter. Ty kokos. Fuck. Zase idem dole hlavu. Ježiši, zase. No, teba nechcem už špric, keď som už toľko to si s tebou videl. Pozrite, zase je tuto pod tými konármi. Tu ho mám na kusku. A čili brúser. Nesmie mi. Presne toto nesmie praviť. On mi vliezol pod ten... A už je tam. Lenže ja mám silon tu. A toto je prúser. Kamaráti, no toto keď nie... Toto je prúser. A toto je prúser. No tak toto neviem, či zdolám. Tam sa mi to zavezáva do toho. Nie, dobre. Ja môžem ešte spraviť takú... Počkajte. Takto. Si to prehodím sem. Pozrite, čo som vykonal. Čo neviem, kde sa nachádza. Tu je. Videli ste to. Odkiaľ som ho dostal. Akým spôsobom? Toto nie je normálne. Už ma chrbát bolí. Teraz mi povedzte, že delfín má slabý silom. Ty kokos. Nenormálny bojovník. Ja už len potrebujem, nech sa nadýchne. Sa ukludní troška. Nie je zas tam. Celý zatrasem. Není to veľká ryba, ale takéhoto bojovníka som už strašne dlho nemal prúť. Pozrite, čo robí. Blázon. Už neuládze, už to vidím na ňom. A to má dve farby, on je tuto, ne. No, nádych. Poď. Už sa nadýchuje. Už je to. Už by to mohlo byť lepšie. Ja viem, možno sa zase budete smiať, že dýcham jak pri prepáčením. Ale... adrenalín mám, že úplne, že na kraj. Poď sem, nie tam. Poď sem. Sem, poď sem. Keď ťa zdolám, tak toto bude. Mámo, kamaráti. Videli ste, čo som ja musel porobiť, aby som ho odtiaľ dostal? Videli ste, čo som ja musel porobiť, aby som ho dostal. Nohy ma bolia, pozrite, mne už tu je odchádzané. Ježiš, kolena mám prdeli. Tak toto bolo a po tento strom, jak som preručkoval ten prúd, to ste videli. To bolo... Tak toto bola zdolávačka. Kokos. Nádhera. Počkaj, kámo. Počkaj, ne, že mi ujdeš. Ja tam mám zachytený ten podberák sprostý. Tak. Dobre. Necháme ho tu chvíľu takto.
Musím pípať vaničku aj vodu, všetko. Nemám, však ja som už pobalený skoro ísť domov. Moja noha. Je tam. Konečne sa mi ustálil už aj dých. Ako ste mali možnosť vidieť, to bolo niečo neskutočné. A s takým šťastím, ale ten silon, čo vydržal pod tú halus, kokos, ja som ho zachytil. Tam, jak mám pred navijákom, som mu zachytil tú halus. No, sa mi to prevlieklo, cez to ťahalo, ty kokos, vo vode, cez tú halus, koľkokrát obmotané a ja som ti ho aj tak vyťahol. Neskutočné niečo. A môžem povedať, že veľkosť v tomto prípade fakt není nejako podstatná. Mám chytených už kaprov túto, dvojfarebných, ale na rieke ešte nie. Aj z Kráľovej som mal takého dvojfarebného, ale z rieky dvojfarebného kapra ešte nemám. Nádhera, pozrite na to, to je geniálne. Túto ty kokos, že? Brutál. Čo mu chýba na veľkosti, tak to nahradil týmto nádherným vyfarbením. A za to som mu nádherne vďačný, za to som mu brutálne vďačný. A ten súboj, na toto budem dlho spomínať. Naozaj krásna ryba. Krásna papulka, všetko také, ako má byť. Ďakujem, kámo. Toto bolo naozaj geniálne. Muzika začne hrát a ty púšťaš. Áno?